Pani doktorka, som Bažíková. Môj syn, Peter Bažík, leží tu a ja sa s ním musím porozprávať. Dobre, poďte, pozrieme sa, či ho tu máme. Áno. Peter Bažík? Peter Bažík. No, ale človek s týmto menom u nás veru neleží. Akože nie je. Ten chlapík to povedal veľmi presne. Vášho syna odviezli na urgent do nemocnice svätého Martina. A aký chlapík? A viem, ako ste za mnou poslali, taký mladík v obleku a vypýtal do mňa 1000 eur, vraj na špeciálnu liečbu. Rozumieť? A ak mu tých 1000 eur nedám, tak môj syn zomrie. A vy ste mu tých 1000 eur dali? A ja sa so synom už roky nerozprávam. My sme sa rozhádali kvôli dedičstvu po manželovi, ale ak mu tá 1000 pomôže, viete, decko je decko. Našli ste ho? Nehľadám. No, rozumiete, ja sa s ním musím zmieriť. Ja nechcem byť ako ten môj sused z tretieho poschodia, starý Mračna. No to je, on sa vadil so svojím synom roky, rozumiete? Taký jeden drdlož, jeden potkan hnusný. A keď sa mal so synom zmieriť, tak syn sa mu zabil na motorke. Ja sa preto musím porozprávať so svojím synom. Nebojte sa, poďte, tuto si na chvíľku sadkajte. A vyhľadajte, prosím. Áno, prezdriem celú databázu nemocnice. A potom zavolám políciu.